Čaute motorradiaci, pred pár dňami sme na motorrade pustili viac menej z recesie takú malú súťaž a pýtali sme sa vás, že aby ste si tipli, akú motorku testujeme. Ja som dal pomerne dosť indícií, jednou z nich bolo aj toto tričko, ktoré som mal vtedy na sebe. Mal som na sebe aj šlapky a pár vecí som ešte povedal. Myslím, že mnohí ste odpovedali správne. Mal som na test legendárnu motorku slovenskej výroby Java Pionier a mám tu dneska pri sebe aj parádneho hostia. My pripravujeme test tejto motorky, kde aj Marek povie niečo o svojich zážitkoch a o tom, aký pionier je. No a na základe vašich odpovedí vlastne vyžrebujeme jedného výhercu a zároveň vám môžem odprezentovať. Majiteľ tejto motorky, tohto testovaného pioniera, venuje výhercovi takýto parádny model a Marek si našiel čas a prišiel medzi nás, za čo mu ďakujem aj touto cestou, a venuje teda výhercovi parádne tričko, je to vo sviečkách. Rovnomernú pesničku zaspievaš k tomu? A to už možno pri takom pivku, ak také radšej je. Dobre. A druhá cena teda, ja ju rovno podržím, pretože kalendár Afrika na pionieri výherca dostane aj s vlastnoručným Marekovým podpisom. Takže z tých z vás, čo ste si tipli, my to pozrieme. Všetci, ktorí tipovali Javu Pionier, dáme do jedného zoznamu a vyžrebujeme jedného výhercu. A toto sú ceny od neho. Marek, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem. Tak test pioniera sme zvládli, dúfam, že to video sa vám páčilo. Ja tu mám tie ceny a prejdeme k samotnému žrebovaniu. Majiteľ pioniera, ktorý mi ho zapožičal na test, venuje tento pekný model, presne Javy 20-ky pionier, víťazovi. No a náš host, Marek Slobodník, čo sa veľmi teším, vám to aj predstavil, takže víťaz dostane od neho tričko, je to vo svečkách, magnetku africkú a tento kalendár dokonca aj s jeho podpisom, to ste videli. My už máme pripravenú žrebovaciu listinu. Vybral som vlastne iba správne odpovede z toho množstva odpovedí. Myslím, že v tom videu som dal dosť veľa indícií, ale aj tak máme 14 správnych odpovedí. Listinu si položíme tu a už tradične využijeme služby servera random.org. Mám to tu nastavené, že chcem jedno číslo od 1 do 14. A v momente, keď kliknem na Get Numbers, tak budeme vedieť, kto vyhral. Neuveriteľné, je to číslo 1. Takže víťazom tejto súťaže sa stáva Norman 77. My mu teda blahoželáme. Je to taká jednoduchá, rýchla súťaž, ktorú sme si vymysleli, tak povediac, na poslednú chvíľu, alebo iba počas toho, jak sme ležali na pláži. Ale sme radi, že sa zrealizovala a teším sa aj tomu, že sa nazbierali tie ceny tým, ktorí ceny venovali. Samozrejme ďakujem. Aj z redakcie Motorrad pribalíme niečo do tohto balíčka pre Normana, ktorého budem čoskoro kontaktovať. Ďakujem vám pekne a verím, že sa vidíme pri našich ďalších videách, testoch, tipoch, veteránoch a možno aj pri ďalších súťažiach. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.